Určite aj vy máte radi voňavé mydielka. Dnes vám na našom kreatívnom kurze poradíme, ako si takéto mydlo vyrobiť doma. Teda neporadím vám ja, ale pani Danka Tótová. Dobrý deň, vítam vás u nás v našej dielni. Budeme vyrábať takéto farebné voňavé mydielka. Mydielka, áno. Tak poďme sa pozrieť, čo na to potrebujeme. Na odlievané mydlá budeme potrebovať bezfarebnú glycerínovú hmotu, sporák a starý hrniec, farebné pigmenty, éterické vône a plastové formy. Všetko máme pripravené, ako budeme postupovať. Z tejto glycerinovej hmoty, je to mydlová hmota, nakrájame si nejaké drobné kúsočky. Je to kvôli tomu, aby sa nám rýchlejšie to glycerín rozpustilo. Vykúpim glycerinovú hmotu. V nejakých potrebách, ktoré majú takéto kreatívne veci, alebo vytvárnických potrebách. A dáme v hrnčeku topiť na šporák. A teraz počkáme, kým sa nám glycerín roztopí. Glycerín sa nám roztopil. Čo urobíme teraz? Teraz pridáme tam farbu, podľa toho, aké mydielka farebné chceme mať. A to je nejaká špeciálna farba? Je to špeciálna farba do mydiel, je nezávadná. Máme si tam podľa toho, akú intenzitu alebo akú farebnú chceme v tých mydlách. Tu máme nejaké vône, to asi tiež sa pridáva v tomto štádiu? Áno, presne vône, aké nám sú príjemné. A to sú eterické oleje bežne dostupné, ktoré sú vlastne neškodné. Tak, presne tak. Máme roztopenú tú hmotu, že veľmi jednoducho len nalejeme do foriem. Nech to vonia. Je to veľmi príjemné, len musíme... Tá vôňa nestratí na intenzite časom? Vôbec nie. Glycerín máme odliatý, voňavý, farebný. Teraz to treba nechať uschnúť. Áno, necháme to uschnúť, necháme to vytuhnúť, čiže za taký 15-20 minút môžeme kľudne z tej formy vyklopiť. A to už potom bude hotové vlastne? Áno, hotové. Tu sme si pripravili na ukážku, vyklapaciu ukážku. Áno, vyklapaciu ukážku. Už máme vytuhnutú tú glycerinovú hmotu, zafarbenú, navoňanú. Fakt, to vonia. Krásne voňavé mydielka. A vy sa týmto naozaj umývate? Áno. Sú všade po celom dome. To ste taká krásna. Ďakujem. Je to vhodné ako aj darček, je to milé. Tuto vidím, že máte zabalené, to asi, aby to nevyprchalo však? Áno, trošku, aby tá vôňa, aj tá farba. To vyzerá ako nejaké špeciálne zimné mydlo vo verali? Nie vo verali, je to mydlo dosť zvláštnou technikou, plstením vlny na mydlo je to spravené, takže... To by sme si tiež niekedy mohli povedať, ako sa vyrába. Je to možné. A to potom odbalím z tej plsti? Nie. Mydlo normálne mydlí, pení, umýva ruky. Tak to si určite povieme ešte. Ja si teraz zoberiem ručne vyrobené mydlo a idem sa osprchovať, aby som Marcelovi voňala.